Ahojte, teraz vám ukážem, ako sa počíta monotónnosť a lokálne extrémy funkcie. V zadanej funkcii ako prvé určím definičný obor. Menovateľ sa nesmie rovnať nule. Zderivujem funkciu vzorcom pre deriváciu podielu. Do ďalšieho riadku dám zderivovanú funkciu do rovnosti s nulou. Zbavím sa menovateľa. E na x je vždy rôzne od nuly a preto sa výraz v zátvorke musí rovnať nule. Vypočítal som x-ovú súradnicu stacionárneho bodu. Môžem zistiť, kde funkcia rastie, klesá, prípadne lokálny extrém. Stacionárny bod a bod, v ktorom funkcia nie je definovaná, rozdelia číselnú os do troch intervalov. Z každého intervalu vyberiem ľubovoľné číslo a dosadím ho do zderivovanej funkcie. Z prvého intervalu napríklad -1000 po dosadení do zderivovanej funkcie dostanem záporné číslo. To znamená, že funkcia v tomto intervale klesá. Z ďalšieho intervalu dosadím do zderivovanej funkcie napríklad -1,5. Vyšlo záporné číslo, funkcia v tomto intervale opäť klesá. Z posledného intervalu dosadím do zderivovanej funkcie napríklad 1000. Vyšlo kladné číslo a preto funkcia v tomto intervale rastie. Pretože funkcia do -1 klesá a od -1 rastie, nachádza sa v nej lokálne minimum. Už len dopočítam y-ovú súradnicu stacionárneho bodu a mám súradnice lokálneho minima. V ďalšom príklade opäť ako prvé určím definičný obor. Výraz pod odmocninou musí byť nezáporný. Preto je uzavretý interval od 0 do 4 definičným oborom zadania. Funkciu zderivujem podľa vzorca pre deriváciu zloženej funkcie. Zderivovanú funkciu dám do rovnosti s nulou. Zbavím sa menovateľa a vypočítam x-ovú súradnicu stacionárneho bodu. Dvojka, ktorá patrí do definičného oboru, ho rozdelí na dva uzavreté intervaly. Od 0 do 2 a od 2 do 4. Z prvého vyberiem jednotku a dosadím ju do zderivovanej funkcie. Vyjde kladné číslo, funkcia v tomto intervale rastie. Z druhého intervalu vyberiem trojku a dosadím ju do zderivovanej funkcie. Dostanem záporné číslo, funkcia v tomto intervale klesá. Pretože funkcia do dvojky rastie a od dvojky klesá, nachádza sa v nej lokálne maximum. Dopočítam y-ovú súradnicu stacionárneho bodu a mám súradnice lokálneho maxima. Posledný príklad. Určím definičný obor. Menovateľ sa nesmie rovnať nule. Zderivujem funkciu podľa vzorca pre deriváciu podielu. Dám ju do rovnosti s nulou, zbavím sa menovateľa a zistím, že stacionárny bod neexistuje. Definičný obor rozdelí číselnú os do troch intervalov. Z každého vyberiem ľubovoľné číslo a dosadím ho do zderivovanej funkcie. Určím, kde funkcia rastie alebo klesá. Lokálny extrém neexistuje. Definičný obor a stacionárne body rozdelia číselnú os do niekoľkých intervalov. Z každého intervalu si vyberiete ľubovoľné číslo a dosadíte ho do zderivovanej funkcie. Ak vám vyjde kladné číslo, funkcia v tomto intervale rastie. Ak záporné, funkcia klesá. Lokálny extrém sa nachádza len v stacionárnych bodoch a či je to maximum alebo minimum, určite logicky.